Ľudská prevádzka na internete klesá. Zlé boty tam majú stále viacej práce. V roku 2023 tvorili boty takmer polovicu internetovej prevádzky. Ľudia generovali iba 50,4% internetovej prevádzky. Profesionálom kybernetickej bezpečnosti však nedá spávať fakt, že internetová prevádzka spojená so zlými botmi rastie už 5. rok po sebe. V minulom roku generovali zlé boty už takmer tretinu celkového objemu. Používanie generatívnej umelej inteligencie a veľkých jazykových modelov umožňujú totiž jednoduchšie vytváranie a rýchlejšie nasadzovanie botov. Tak sa pozrime, čo tak robia boty na internete. Stručne. Dobré boty uľahčujú používateľom život, zlé boty robia zlobu. V oboch prípadoch sa však predpokladá, že v blízkej budúcnosti automatizovaná prevádzka na internete preváži nad ľudskou. Dobré boty sa zvyčajne používajú na zlepšenie používateľského zážitku a spravovanie online obsahu. Asi najznámejšie sú chatboty na zákaznícku podporu na weboch alebo v aplikáciách. Boty monitorujú aj dostupnosť webových stránok, zaťaženie a analyzujú výkonnosť. Prehľadávajú webové stránky, aby ich indexovali a potom pre vyhľadávače zabezpečili aktuálne výsledky. Špecializované boty overujú obsah stránok, aby sa zabezpečilo dodržiavanie pravidiel, ako napríklad kontrola autorských práv. Zlé boty však pribúdajú ešte rýchlejšie. Zlé boty spamujú, čiže posielajú hromadné správy. Sú aj za útokmi typu DOS. Posielajú veľké množstvo požiadaviek na server, čo môže spôsobiť preťaženie a výpadok služby. Pokúšajú sa automatizovane získať prístup k účtom používateľov prostredníctvom slabých hesiel alebo zneužitím API rozhraní. Boty automaticky sťahujú obsah z webových stránok, aby ho použili na konkurenčných stránkach alebo na neautorizované účely. Generujú falošné kliky alebo zobrazenia reklám a tak manipulujú so štatistikami a umelo vytvárajú príjem. Vyhľadávajú zraniteľnosti v API rozhraniach a využívajú ich na zmenu cien produktov alebo na manipuláciu s obsahom webových stránok. Zlé boty sú zároveň čoraz sofistikovanejšie. Dokážu napodobňovať správanie ľudí a obchádzať bezpečnostné mechanizmy, čo ich robí náročnými na detekciu a riadenie. Pri zbere údajov špecializované boty alebo skripty extrahujú dáta z rôznych zdrojov a zhromažďujú veľké objemy informácií. Nekonečným zdrojom sú webové stránky, platformy sociálnych médií, mobilné aplikácie alebo iné online služby, kde sa zaznamenávajú interakcie používateľov. Pridajte k tomu všetky zariadenia, domáce spotrebiče a autá pripojené do internetu. Takto sa zhromažďuje história prehliadania, informácie o správaní ako napríklad kliknutia, lajky alebo zdieľania, ale aj osobné údaje ako mená, e-mailové adresy či všeobecnejšie informácie ako údaje o počasí či finančné správy. Výsledky sa používajú na okamžité optimalizácie, analyzujú sa alebo sa predávajú ďalej. Následne slúžia na cielenú reklamu, personalizáciu komunikácie, používajú sa na zlepšovanie algoritmov a učenie modelov umelej inteligencie. V tom najhoršom prípade sa takto profilujú ciele pre kybernetické útoky a špionáž. Profesionáli vedia z analýz očítať trendy a modelovať reakcie. Zber údajov pomocou botov sa môže používať aj na manipuláciu s obsahom na sociálnych sieťach alebo na distribúciu dezinformácií. Boty dokážu automaticky zhromažďovať aktuálne informácie a spätne ich používať na vytváranie falošných správ alebo na šírenie nepravdivých informácií. Zber osobných údajov prináša riziká v ohrození súkromia, bezpečnosti a možného zneužitia. Webové stránky a online služby sa chránia pred botmi a nežiaducim zberom údajov množstvom opatrení. Či už to je notoricky známa kapča na kontrolu živých používateľov alebo technologické riešenia. Napríklad na webe sú skryté polia alebo odkazy neviditeľné pre používateľov, ale dostupné pre boty. Ak tam bot klikne, prezradí sa. Aj webové aplikácie môžu mať svoj firewall pred rôznymi útokmi vrátane automatizovaného zberu údajov. Je dôležité rozoznať dobré a zlé boty, takže firewall monitoruje, analyzuje a filtruje prevádzku medzi používateľmi a webovou aplikáciou. Mega výzva je ochrana pred zberom údajov na sociálnych sieťach. Sociálne siete zhromažďujú kvantá osobných informácií a boty ich milujú kvôli ľahkovážnosti a naivite používateľov. Používatelia by mali preto vždy kontrolovať nastavenia súkromia v účte a obmedzovať prístup aplikáciám tretích strán.
Opatrenia na ochranu online priestoru pred škodlivými aktivitami botov prijímajú aj geopolitické zoskupenia. V Únii sú pravidlá pre zber údajov a ochranu osobných údajov používateľov súčasťou aktu o umelej inteligencii. Report bezpečnosti pripravil tím Ellison Slovakia.